zdravím vás pri mojom prvom YouTubeovom videu. Ako prvé video som sa rozhodol urobiť takéto Q&A alebo otázky a odpovede na nejaké témy a topiky, ktoré by vás možno zaujímali. Takže uvidíme. Mám takú predstavu, že toto video by malo mať okolo 10 minút. Pozrieme sa, čo vás zaujímalo, odpovieme si na nejaké veci. Čo sa týka toho YouTube, tak asi viem, že viacero z vás by radšej videlo niečo na taký ten sulekovský štýl, že ide sa do fitka a cvičí sa. A ja som aj mal niečo také v hlave, že vlastne dá sa povedať, že brával by som vás so sebou do fitka, kde by sme si nejakovsky ten sulek type content spojili s niečím takým náučnejším, že by som vám hovoril prečo, čo robím a tak ďalej, ale poviem pravdu, je to teraz celkom náročné, pretože mám tak trošku poranené ľavé rameno a je to také kadejaké, proste to moje cvičenie je teraz dosť bieda, cítim sa, že nemal by som vám veľmi ani vlastne čo ukázať a nič zaujímavé natočiť, pretože cvičím teraz naozaj, že hoci ako a tie moje tréningy sú veľmi skompromisované a celé je to také veľmi zvláštne. To cvičenie je proste teraz bieda, no proste bolí ma to, dá sa povedať, takmer pri všetkom. Takže asi by som najprv vyskúšal nejaký takýto typ kontentu, že proste buď z Q&A, alebo by sme si prebrali nejaké témy, podrobnejšie topiky, ktoré vás zaujímajú. Mali by sme na to viac času ako v Reelskách, na Instagrame a tak ďalej. Takže nebudem to tu už zbytočne veľmi okecávať a vrhneme sa na to. Myslíš si, že sú lepšie hack and drepy ako obyčajné drepy? Za mňa určite áno, pretože jednoducho obyčajný drep nie, že by bol zlý cvik, nie, že by sa obyčajným drepom nedalo dosiahnuť super výsledkov. Hack and bude jednoducho v každej sfére lepší, bez toho, aby mu niečo chýbalo. Jednoducho je stabilnejší, čo bude vždycky proste lepšie. Na hackene takisto viete upravovať svoj postoj a zameriavať sa trošku na iné veci pri tom drepe, takže za mňa hacken je jeden z najlepších cvikov, čo sa týka toho drepového pohybového paternu. Ak máte dobrý pendulum, hádal by som sa, že pendulum bude ešte lepšia voľba, minimálne čo sa týka kvadricepsov, ale hacken proste nesklame skoro nikdy. Kto ťa motivoval začať cvičiť? No, ja by som nepovedal, že ma vyslovene, že motivovala jedna osoba. Myslím si, že skorej som bol proste iba ako mladý tlstý chlapec jednoducho nespokojný s mojím výzorom a nestotožnený s tým, ako vyzerám, plus ma samotné to cvičenie jednoducho začalo baviť. Ako mladý som striedal veľa športov a ťažko sa mi pri niečom ako keby dlhodobo ostávalo. A to cvičenie, aj keď tiež úplne som mal nejaké prestávky, tak dá sa povedať, že už sa pri tom držím nejako dlhšie a proste ma na tom baví ten životný štýl a tak ďalej. Baví ma, že vlastne ako keby si, neviem ako to úplne správne povedať v slovenčine, ale baví ma ten pocit, že si master of your own destiny, že vlastne akože ty sa rozhodneš, kto si a sám si to zvolíš a robíš tie kroky preto a jednoducho dokážeš to. Toto ma na tom asi jednoducho veľmi baví, by som povedal. Koľko sérií cvičíš na partiu do týždňa? Tieto otázky bývajú veľmi časté, ale vždycky sa snažím ľuďom povedať, že nie je to jednoducho také jednoduché. Nemali by sme sa v prvom rade zameriavať na to, koľko sérií cvičíš do týždňa, ale skorej riešiť, koľko sérií cvičíš z tréningu na tréning, hej? Pretože ide o to, aby si ten sval zregeneroval z tréningu na tréning. A toto bude samozrejme veľký rozdiel podľa toho, aký split ideš. Ak ideš split, kde cvičíš partiu jedenkrát do týždňa, tak môžeš si dovoliť, a možno, že by si aj mal si dovoliť väčší počet sérií. Dajme tomu, ak by som cvičil partiu raz do týždňa, ja by som robil, dajme tomu, od 4 do 6 pracovných sérií.
Ak by som potom išiel nejaký split, kde cvičím partiu 2-krát do týždňa, tak skorej by som sa držal okolo 2-3. A ak by som cvičil niečo ako full body, ako samozrejme je to skorej od 1 do 3 pracovných sérií. Ale samozrejme tieto veci sú veľmi individuálne. Ja ti neviem povedať, že rob toľkoto sérií 100%, keď robíš tento split aj tak, pretože tieto veci sú individuálne, neviem ako spíš, neviem kto si, nepoznám čo robíš mimo fitka, neviem či dietuješ alebo maingainuješ, jednoducho najlepšie je odrážať sa vždycky sám, najlepšie je odrážať sa vždycky od toho progresu a jednoducho pozerať to iba sám na sebe, takže keď robím full body a robím jednu pracovnú sériu a robím progres, netreba nič meniť. Ak už nerobíš progres, možno vyskúšaj pridať jednu a takisto, ja neviem, ak cvičíš, dajme tomu upper lower a robíš 2 sérky a robíš progres, tak nič nemeň. Ak prestaneš robiť progres, skús buď priberať alebo uberať z tých sérií a jednoducho takto sa s tým v kuse hrať. Kalorický deficit minus 1300 kalórií na 12 týždňov. Je to moc. No takto. Byť 1300 kalórií v deficite denne je samozrejme veľmi, veľmi agresívny deficit. Hej. To, či je to moc, alebo to nie je moc, na to ti neviem odpovedať, pretože nevidím ani na fotke, kto si, ani som ťa nikdy nevidel. Dosť tam bude záležať podľa toho, koľko toho tuku na sebe máš. Pozri, ak máš, dajme tomu, 25% tuku, alebo dajme tomu 20% tuku, nemyslím si, že takýto agresívny deficit bude vyslovene problém na 12 týždňov, aj keď 12 týždňov už je trošku dlhá doba, ako ťahať takýto agresívny deficit, ale ak máš dobré množstvo tuku na sebe, nemyslím si, že to bude problém. Ak si ale taký, že dajme tomu, že skoro máš nejakých 15% tuku, alebo niečo také, že nie si vyslovene tučný, myslím si, že je to trošku prepal. Je to dosť prepal, v tom prípade by som nechodil dlhšie ako 4-5 týždňov, nejaké takéto deficity. Skorej by som z toho robil minicut na kratší čas. Celkovo tie agresívne akože diety nie sú vôbec problém, ja ich mám veľmi rád, aj väčšinou času ich akože robím, ale treba vedieť odtiaľ potiaľ a treba vedieť, v ktorej situácii sa hodia, v ktorej nie, pretože máme určité prepočty. Kilogram tuku na tele, koľko by si mal byť v deficite najviac, aby si jednoducho aj dobre udržiaval svaly. Ak sa nejako nemýlim, tak myslím, že je to 60 kalórií na pound of fat. Neviem presne, ako sa to prepočíta teraz do kilogramov. No, ja si myslím, že keď sa budeš orientovať jednoducho tak trošku od oka, tak jednoducho všetko bude dobré. Ak máš objektívne na sebe veľa tuku, potiahni aj takýto agresívny deficit na 3 mesiace. Nemyslím si, že to bude problém. Ak nie si vôbec že tučný, iba proste chceš trošku schudnúť alebo dostať sa na veľmi nízke percento tuku, je to v poriadku, ale nerobil by som zbytočne taký agresívny deficit, lebo môžeš potom prísť aj o nejakú svalovú hmotu a tak ďalej a nemyslím si, že na konci dňa to bude jednoducho pre teba výhodné. No, ďalšia otázka, ktorá dosť často sa naskakuje alebo vyskytuje sa v poslednej dobe, sú peptidy neškodné. Takto borci, ja vždycky hovorím to, že keď o niečom nemám jednoducho šajnu, keď o tom neviem ani hovno, tak o tom proste nejdem rozprávať. A to isté ti poviem teraz. Ja takéto veci ako peptidy a tak ďalej, není to úplne sféra, ktorej sa cítim, ktorej by som mal natoľko vedomostí, že by som sa cítil komfortne jednoducho vám o tom vyprávať a tak ďalej, pretože tá nevedomosť môže samozrejme niekomu ublížiť. Takže toto nie sú úplne otázky na mňa. Takéto otázky by som smeroval skorej na ľudí, ako je Jan Polanský alebo Sabír napríklad. Shoutout obom. A ich sa skorej pýtajte takéto veci. Verím, že napríklad títo dva vám úprimne dajú dobré odpovede. A iba za to, že vám niekto odpovie na tieto otázky a urobil si na to ChatGPT polhodinový research, tak nebral by som to ako sveté. Fakt sa to nepýtajte hocikoho
A buďte opatrní, koho sa na tieto veci jednoducho pýtate. Názor na mass gainer. No pozri kamo, ak naozaj máš taký maličký apetít, že jednoducho máš problém zjesť aspoň ten tvoj maintenance alebo jemný surplus, ako odo mňa si kúp proste ten predražený cukor, hej, lebo buďme realistickí, ten mass gainer naozaj je iba nejaký predražený cukor a proste pito, ale ako čo ti mám povedať, ak to naozaj inak nejde, kámo, tak si to kúp. Ak inak nevieš proste tie sacharidy a tie kalórie do seba dostať, tak si to kúp, ale myslím si, že ak by si bol iba trošička kreatívny a takisto si môžeš z plno iných vecí urobiť nejaké tekuté jedlo, ktoré bude kaloricky bohaté, tak by si to zvládol. Pokiaľ mám jeden biceps o dosť slabší oproti druhému, oplatí sa na ne robiť o jednu sériu viacej. Ak tie partie, tieto disbalancie s partiami sú taká zaujímavá záležitosť, pretože povedal by som, že môže tam byť plno rozdielov, ktoré budú mať na príčinu to, že tie ruky, či už vizuálne alebo silovo, nikdy úplne 100% neurobíš symetrické. Napríklad môžeš mať rozdielny počet vysokoprahových motorických jednotiek medzi jednou končatinou a druhou a to bude mať vždycky za príčinu, že tá jedna bude mať väčší silový potenciál ako tá druhá, aj keď budú vyzerať rovnako. A napríklad môžeš ako silovo mať tie končatiny vyrovnané, ale zase vizuálne nebudú, pretože proste máš trošku inú inserciu, akože úpon a tvar toho svalu na jednej končatine ako na druhej. Takže ako povedal by som tak, že ak ide iba o silový rozdiel a není veľmi obrovský, tak by som z toho nerobil paniku alebo vedu jednoducho. Ja to osobne vždycky tak riešim, že jednoducho začnem slabšou partiou ako prvou a jednoducho dávam maličkú prestávku alebo skoro žiadnu, keď idem na tú druhú. Keď ich cvičím unilaterálne, samozrejme cvičiť ich unilaterálne je prvý krok. Tým, že tam vlastne dám krátku pauzu, keď idem na tú silnejšiu partiu a predtým som robil tú slabšiu, tak nebudem vedieť v tej silnejšej partii povolať toľko motorických jednotiek, keďže som trošku ešte unavený, tá moja centrálna nervová sústava z tej prvej série. A takto postupne časom by sa tie partie mali vyrovnať, u väčšine ľudí sa vyrovnajú. Čisto teoreticky môžeš na tú slabšiu pridať aj jednu sériu. Nevidím to ako obrovskú jednoducho chybu, ale myslím si, že pre väčšinu ľudí väčšinu času bude úplne stačiť jednoducho začať tou slabšou partiou a ísť rovno potom na tú silnejšiu. Samozrejme unilaterálne. Prerazí niekedy SBL úplne na vrchol povedomia? Ako, neviem úplne, ako mám chápať túto otázku. Čo to znamená na vrchol povedomia? Ako, čo je pre teba vrchol povedomia? Samozrejme, že úplne na vrchol povedomia asi neviem. Aj keď v posledných rokoch to, že extrémne sa zväčšuje a rastie. Dá sa povedať, že som v tej SBL komunite už naozaj nejaký ten ročík. A je to úplne na inej úrovni a sfére, ako to bolo niekedy. Niekedy to bol fakt taký malilinký níž, za ktorý sa dá povedať sa skoro všetci hambili a tak ďalej a tak ďalej. A teraz už mám občas pocit, že je viacej ako keby tých optimálnych cvičencov, aspoň medzi mladými ľuďmi, ako neoptimálnych, dajme tomu. Že už tých výskumníkov je celkom dosť a myslím si, že tí starší ľudia ešte k tomu aj tak úplne neprichádzajú a oni polarizujú skorej k tým takým kulturistom a takýmto autoritám jednoducho, ktorí majú po väčšine iné názory, ako ten science-based lifting propaguje. Takže neviem, ťažko povedať, no uvidíme. Ja len dúfam, že to bude stále narastať a že jednoducho nás v tej komunite bude viac a viac. Je optimálne robiť cardio incline walk cez rest days? Regenerácia môže byť mínus? Nemyslím si, že robiť cardio cez rest days je neoptimálne.
Kardio podľa mňa, keď není v príliš excesívnom množstve a není príliš preháňané, tak bude vždy dobré. Či jednoducho je to super pre tvoje zdravie, má to plno úžasných benefitov, ktoré ti vedia pomáhať či už v naberaní svalov alebo v plno iných veciach. V rest day ho robiť je asi najlepšie za mňa, a ak budeš držať svoju tepovku proste, dá sa povedať, v takej kľudnejšej zóne, že to nebude príliš jednoducho intenzívne, ako nejaký incline walk. Ja nezvyknem mať nikdy, keď si robím takéto nejaké, dajme tomu, že kardio, hej, aj keď kráčanie sa úplne neradí do kategórie kardio, pretože máme v tom akože trošku nižší tep. Ja väčšinou sa snažím držať tak od 100 do 120, keď nejakovsky produkujem ten výdaj denný, to TDEE, keď sa snažím navyšovať kráčaním. Nemyslím si, že regenerácia môže byť z niečoho to takéhoto mínus, to by si musel extrémne preháňať. Keby sa už ale bavíme o niečom takom ako náročnejšia dlhá turistika alebo behanie, tak tam už je to iná reč, hej, ako tam, keď to preháňaš alebo keď sa to snažíš hrotiť, tak samozrejme nemôžeš si potom v tom fitku dovoliť toľko, hej. To bude produkovať jednoducho poškodenie, hej, akože takéto aktivity. Takže čo také ako kráčanie jednoducho v náklone, dajme tomu na pásy, alebo jednoducho ísť takto vonka sa prejsť. Borci proste, ak sa vám dá, bežte, proste treba si z toho urobiť návyky, zvyky, jednoducho je to super. Asi z každého jedného hľadiska. Aký máš tréningový split? No, ja za štandardných okolností takmer skoro vždy chodím upper lower. Mal som teraz obdobie, kedy som skúšal aj anterior posterior. Nemôžem povedať, že je to zlé, je to fajn, hlavne keď už chceš vyskúšať niečo nové, keď ťa napríklad ten upper lower nebaví, ale vrátil som sa nejako k upper lower a upper lower aj o štipku bude lepší ako anterior a posterior, ale není to niečo, čo by si mal teraz dať do hlavy a dajme tomu kvôli tomu neísť anterior, posterior, keď sa ti to páči alebo ťa to baví, ale len o kolpoček bude upper lower lepší. Nemyslím si, že to niekedy uvidíš na svojej postave alebo niečo také, že išiel som z anterior, posterior na upper lower a teraz vidím veľké zmeny. Nie, borci, naozaj ako tie splity vedia urobiť zmeny a samozrejme majú svoj význam, hlavne keď si predtým išiel, dajme tomu, nejaký bro split, alebo partiu si cvičil raz do týždňa a urobil si zrazu switch na niečo ako upper lower, alebo keď už ideš tie partie dvakrát do týždňa, OK, tam to môže urobiť nejaký viditeľný rozdiel. Ale ďalej potom, či už sa ideme ako hrať, že upper lower alebo full body, alebo upper lower, alebo anterior, posterior, alebo to. Borci na konci dňa už tie rozdiely tam neprinesú za mňa nejaké strašne badateľné jednoducho výsledky na vás a je to podľa mňa trošku zanedbateľné. Takže ešte raz, teraz chodím hocičo skrz to rameno jednoducho. Nejakovsky sa snažím ten tréning robiť tak, aby som hlavne psychicky sa tešil do toho fitka, keďže ma to bolí a neviem to dobre cvičiť, tak mám dosť zlý vzťah aj s tým fitkom. Jednoducho veľakrát sa tam musím nútiť a tak ďalej, čiže ako vždycky nejakovsky ten tréning teraz idem tak freestyleovo, ale za normálnych okolností by som určite išiel upper lower, si myslím, a ak by ma to už nebavilo, tak by som možno urobil chvíľu switch na anterior, posterior, ale myslím si, že to upper lower je proste taký, to je proste za mňa taký šampión, že proste pre takmer každého človeka to bude jednoducho tak dobrá voľba. Zároveň je tam dosť vysoká frekvencia, ale je tam dosť veľký priestor aj na programovanie, akože dosť detálne, s tým, že v tom fitku nemusíš byť extrémne dlhý čas. Vieš si to prispôsobovať podľa seba, podľa svojej situácie, či chceš ísť upper, lower, rest, alebo pôjdeš upper, rest, lower, rest, podľa toho, aké máš mimo fitkové aktivity. Je to veľmi jednoducho flexibilné, takže upper lower je
Upper Lower je môj jam. Keby si mal 14-15 ročného syna, dovolil by si mu pre-workout alebo kreatín? No tak kreatín by som mu samozrejme dovolil. Nie je dôvod, prečo by som mu nemal nedovoliť kreatín. Ak stále niekto pochybuje o kreatíne v roku za chvíľu 2026, tak jednoducho neviem, čo mu povedať. Asi proste je slepý a nevidí 300 000 papierov okolo kreatínu. Či už z hľadiska toho zlepšenia výkonu, ale pomaly si myslím, že kreatín má skorej väčšie benefity z hľadiska nejakého kognitívu a z nejakého všeobecného zdravia. Vidíme to hlavne vo vyšších dávkach kreatínu, že má veľmi proste pozitívne účinky na ten mozog a nevidím dôvod, prečo by som mu to nemal dovoliť. Bol by som rád, keby to proste chce suplementovať. Čo sa týka toho pre-workoutu, určite nie. Určite nie. Nebol by som rád, keby môj 14-15 ročný syn ani pije kávu ešte v takom veku, proste poviem to na rovinu. Myslím si, že dneska príliš skoro už tí ľudia začínajú s kofeínom a nie, že by to bol v normálnych dávkach nejaký fatálny problém, ale proste aj tak mi to príde také trošku zvláštne. Možno je to skrz to, že ja som začal reálne s kofeínom, s kávou a s takými vecami, keď som mal asi 19-20 rokov. Nebol by som rád, keby pije kofeín všeobecne. Myslím si, že v tom veku to absolútne človek ešte nepotrebuje. Je to zbytočne príliš skoro sa na to naučiť a pre-workout by som duplom pre neho nechcel, pretože mladý človek to vie ťažko zmanéžovať. Ja sa netajím tým, že som prestal byť fanúšik toho suplementu, ale není to vyslovene ani tak chyba toho suplementu samého o sebe, ako skorej tých ľudí a hlavne mladých ľudí skrz to, že to jednoducho nevedia manažovať. Hej. Jednoducho nikto nevie urobiť detox, nikto sa nevie zmieriť s tým, že ten pre-workout už 10. krát nepôjde tak ako prvýkrát. Všetci začnú proste navyšovať dávky, koľko si dávajú pred tréningom a veľmi rýchlo sa dostaneš do toho, že máš 16 rokov, že konzumuješ 900 mg kafeínu alebo viac denne kvôli pre-workoutu a aj tak ti to nakoniec nič nerobí a je to za mňa veľmi zlý trend, je to za mňa veľmi nepekná, nie cool proste cesta, ako sa vydať a ak nemáš 18, ak si fakt mladý, máš 14-15, ver mi, nepotrebuješ pre-workout. Samozrejme vie to pomôcť, klamal by som, keby poviem, že že ti to nevie pomôcť v tom tréningu. Dalo by sa špekulovať, že čo sa týka týchto suplementov, nič ti asi nepomôže viacej, ale ide skôr o kofeín samotný ako pre-workout. Hej. Vieme, že kofeín veľmi kladne vplýva na perspektívu o námahe. Ak ti toto nič nehovorí, tak mám pripnuté na Instagrame video, ktoré vysvetľuje, čo to je, ako to funguje. V skratke všetko, čo ti pomôže podať lepší výkon na tréningu, ti nejako upravuje perspektívu o námahe. Kofeín tiež toto robí. Znamená to jednoducho to, že tým, že sa cítiš dobre, cítiš sa nabudený, tá jednoducho úloha, ktorá je daná pre teba, hej, že zdvihnúť túto váhu toľkokrát, ti príde ako jednoduchšia, nepríde ti to ako taký problém jednoducho a tým pádom ti tvoja hlava jednoducho povolí povolať viacej motorických jednotiek pri tej činnosti a jednoducho si silnejší, stimuluješ viacej svalových vlákien, takže skrz toto kofeín samozrejme funguje super, hej. Aj pre-workout akože v rozumnej miere vie fungovať super, hej. Ale ide jednoducho o to, že ja sám som si tým prešiel a ja som nestretol asi ešte mladého človeka, ktorý by sám o sebe jednoducho to robil v rozumnej miere a eventuálne nespadol proste do toho klasického prestreľovania to s tým kofeínom a tak ďalej. Čiže 15-ročnému synovi by som to určite nedovolil, kreatín by som určite dovolil a celkovo, keď aj nemáš 15 a bereš tie pre-workouty, tak proste rob to s rozumom, pretože ono to prestane aj mať význam. Hej. Ten celý benefit toho pre-workoutu, že ti to zlepší tú perspektívu o námahe,
keď si proste prekopnutý z pumpy, jak taký gáčo, tak ty budeš mať horšiu perspektívu o námahe. Čiže ono to naozaj stráca význam, môžeš si tým potom nie že pomôcť, ešte prihoršiť a jednoducho mať potom ešte aj rozladený spánok a proste ničiť si srdce z tých veľmi excesívnych dávok kofeínu proste nie je dobré. A na čo to na konci dňa robíš? Pretože aký to má význam? Jedna vec ti to potom aj tak nepomôže už pri tréningu a ani to necítiš. Takže iba sa točíš, kolotočí, že nakladáš 2 odmerky proste, lebo pre-workout, ok, super, ale na čo ti to je? Na nič. To bude asi pre toto video a Q&A všetko. Keď ste mali ešte nejaké otázky, rád by som niečo takéto určite natočil znovu. Či mi napíšete na Instagram, alebo aj pod toto video do komentárov, budem veľmi rád a určite v budúcnosti na to odpoviem. Napíšte mi takisto aj, aký typ kontentu by ste ešte radi videli, či by ste naozaj chceli nejakú tú takú súlekovku alebo niečo a vidíme sa na budúce.